Predstavujeme vám miesto, ktoré nemalo veľké využitie a dnes pomáha zlepšiť ekosystém v Tichej doline v Oraviciach. Niekedy človek môže pomôcť prírode aj tým, že upraví niektoré veci. Pôvodne to tu slúžilo ako protipožiarna nádrž, ktorá mala prítok, odtok, čiže tá plocha nebola vhodná ako liahnisko pre obojživelníky. Trochu sme to upravili, ten prítok je tu minimálny, väčšinou to tu naplňa dažďová voda, čiže má dobrú teplotu na to, aby tu mohol ten vývoj. Hovorí sa, že voda je život a tak ako potok potrebuje prúdiacu vodu, tak práve takéto jazierka je dôležité, aby tam voda stála, aby neprúdila, aby ju čím najviac prehrievalo slnko. A v takomto jazierku potom nachádzajú ten priestor na to, aby sa tu mohli rozmnožovať obojživelníky. Aj toto miesto je dôkazom, že zmenou postoja môže človek napraviť to, čo v prírode zničil.